Viete čo, urobím to tak, že nikdy. Pretože je to armáda Slovenskej republiky, ja si tú hodnosť zaslúžim. Je to kapitán v zálohe. Nemám z toho ani euro, nemám z toho žiadnu výhodu. Zavezuje ma to k tomu, že keby nastala nejaká udalosť, budem musieť ísť slúžiť do armády Slovenskej republiky. Dobrý deň, Matúš Jaco, RTVS. Pán predseda, ja som sa bavil s niekoľkými obrannými analytikmi a oni sa vyjadrili, že je to naozaj veľmi neštandardné. Aj napriek tomu, že ide o ten tretí segment, kedy sa povyšuje za nejaké zásluhy pre nejaký prínos pre rezort obrany, je to skok o 8 hodností. Druhá otázka z toho plyne, ak ste už hovorili, že veľmi rád budete slúžiť krajine, ak by k tomu došlo, nedaj Bože, vyhláseniu vojny, ste pripravení veliť teda skupine vojakov, lebo to by vám z tej vlastne hodnosti vyplývalo? Ja by som sa tak usmial, lebo keď ste sa bavili s odborníkmi, viete mi vymenovať hodnosti? Keď ste hovoríte, že som skočil 8 hodností? Mám si ich vyťahnuť teraz na telefóne? Menovať vám ich? Skúste, povedali ste v otázke, že som skočil 8 hodností. Skúste mi ich povedať. Ja vám ich vymenujem. Skočil som o 3 hodnosti. No prosím, tady to vidíš na vlastní oči. Psychiatrie? Dnes si niečo povieme o kapitánovi Dankovi. Ale keďže sa mnohí pýtate, čo vlastne robíme, aby to nebolo iba to, že upozorňujeme na ich chyby, tak iba napríklad za posledný týždeň. Predložili sme návrh, aby dôchodkyne, matky chodili o rok skorej do dôchodku za každé jedno dieťa, ktoré skončí strednú školu. Prečo? Lebo je to spravodlivé. Predložili sme návrh, aby zamestnanci za sobotnú prácu mali 50% navyše príplatok a za nedeľnú 100%. Prečo? Lebo je to spravodlivé a dodnes to nie je v zákonníku práce. Predložili sme návrh, aby si ľudia mohli slobodne sa rozhodnúť, že či budú mať stravenky alebo peniaze. A prečo? Lebo nás stravenkové firmy okradajú o 60 miliónov eur ročne. Zamestnancov aj zamestnávateľov. Popri tom sme upozornili na blúdy pri nových cenách energií. Andrej Danko s Bugarom a s Ficom presadili, aby Bašternák ušetril 200 eur iba pri vode a aby chudobná vdova platila zároveň o 100% viac. A v podstate všetky domácnosti, ktoré sú v rodinných domoch. Ale čuduj sa svete, popri tom sa dozvieme, že pán desiatník Danko si vybavil potichu, aby mal hodnosť kapitána. Na tejto nástenke sú všetky hodnosti v armáde. Keď niekto skončí ako desiatník, tak skončil ako bežný vojak. A ak by sa chcel stať kapitánom ako profesionálny vojak, musel by si odmakať poctivých 30-35 rokov naozaj driny. Blata, dažďa, plnej polnej, musel by si to poctivo odmakať. Možno 2-3 krát by išiel do Afganistanu, niekedy na Golánske výšiny, na Cyprus, alebo niekam inakam do mierovej misie. Ale Andrej Danko dosadil svojho kamaráta za ministra obrany a tak si vybavil potichu, a zrejme sa aj za to hanbí, keďže sa nepochválil, vybavil si hodnosť kapitána. Možno si niekto povie, no a čo? Ale najlepšie sa takéto príklady chápu na porovnaní. Dnes je výročie, 11. výročie, ako zomrelo 42 vojakov v obci Hejce, maďarskej obci Hejce, kedy padlo naše lietadlo Antonov. 42 vojakov a jeden jediný prežil. Z tých 42 ani jedného in memoriam nepovýšili, ani o jednu hodnosť navyše. Danka tuším o 8 hodností povýšili. Jeden jediný prežil. Kapitán Farkaš, Martin Farkaš. Za 11 rokov typnite si, aký postup mal. O jednu jedinú hodnosť. Bol nadporučík a dnes je kapitán. Rovnaký kapitán, hrdina, ktorý prežil pád lietadla a potom ešte následne slúžil v Afganistane, rovnaký kapitán ako tento týpek Danko. Iba preto, lebo si to chcel vybaviť. Ďalšie príklady sú napríklad kapitán Makovník. Áno, česť jeho pamiatke, má tam čiernu pásku. S rodmajstrom Fraštiom títo dvaja ľudia na Vianoce v roku 2013 zomreli za nás. Bojovali v Afganistane a Taliban im dal bombu pod ich obrnené vozidlo. Obidvaja zomreli, obidvaja boli povýšení len o jednu jedinú hodnosť. Andrej Danko o 8. Ďalšie povýšenie o jednu jedinú hodnosť. Určite ho poznáte. Nadporučík Matej Tóth.
zlatý olympijský víťaz, alebo tá olympijský víťaz, 50 km chôdze, nech si to Andrej Danko skúsi. Bol za zásluhy povýšený o jednu jedinú hodnosť na nadporučíka. A ja sa teda pýtam, aká je toto spravodlivosť? Aký sme štát a ako chceme, aby tí ľudia, ktorí slúžia poctivo, tí vojaci statoční v armáde, aby mohli ďalej žiť v presvedčení, že keď budú makať, tak budú spravodlivo ocenení. Slovensko má najväčší problém a to sú tie dve spravodlivosti. Spravodlivosť pre chudobných ľudí a spravodlivosť pre zlodejov, baštrnákov, Dankov, Ficov a Bugárov. Ľudí, ktorí nás systematicky okrádajú a ktorí sú si schopní vybaviť aj takýto titul. Andrej Danko, armáda nie je pieskovisko. A ak si chceš merať pipíka s Robertom Ficom a závidíš mu, že on si vybavil 5 dní pred voľbami, že je z neho tuším teraz podplukovník a chcel si ho iba dobehnúť, aby teda ty si bol kapitán, tak si meraj pipiky niekde na pieskovisku s nejakým druhým chlapcom. Si druhý najvyšší ústavný činiteľ a ešte raz ti opakujem, armáda nie je pieskovisko. Ak si len trošičku chlap, odkáž svojmu nominantovi, ministrovi obrany a spoločne sa postavte pred televízie a povedzte pred kamery a ospravedlňte sa za tento hriech, ktorý ste spáchali voči každému jednému statočnému vojakovi v armáde. Igor Matovič vás vyzval, aby ste sa vzdali hodnosti. Sice ste to už naznačili, že ako sa k tomu staviate, ale predsa len sa pýtam, či tak neurobíte. Viete čo? Urobím to tak, že nikdy